Ahojte ľudia, toto video bude o vyjadrení, čo sa mi stalo v mojej škole na strednej v Rožňove. Ja som prišiel ráno do školy taký, že som trochu chorý a že musel som proste, alebo nechcem vynechávať hodiny len tak. A prvá reakcia učiteľov bola to, že proste, že pozrite sa mu na oči, on má COVID-19. No a proste ja som proste volal mame. Akože teraz si robia z toho spoločne srandu, ale ja som volal ráne mame na záchode. Takže tak vlastne a potom som skončil 6. hodinu, klasicky som išiel na autobus o 1. A vlastne ja som išiel v daždi potom domov, ale nešiel som rovno domov, ale išiel som proste rovno do lekárne si vypýtať antigénový test proti proti koronavírusu, prepáčte mi, že no proste toto som si kúpil, platil som 3,50 reálne, akože no, prišiel som domov mokrý, celý proste spláchnutý vodou a no, tak som sa testoval, do tejto dierky som si dal tú paličku, no a vyšlo mi proste to, že som bol negatívny, takže potom, keď som prišiel do školy, pondelok, tento deň, práve teraz nahrávam, tak som počul, že ja som negatívny a ona sa proste zasmiala, že však celý rok si negatívny, ako môže byť pozitívny, kámo, akože prečo? A proste, ja by som vám chcel povedať to, že nenechajte sa manipulovať prístupom učiteľa, že ako sa k vám chová, lebo to nie je správne a mali by ste si zastavať svoj názor. A hlavne v takýchto situáciách, lebo niečo takéto je nehorázne. Takže majte sa a nezabudnite ma odoberať na mojom YouTube kanáli. Ahoj!